Vážený pán Majerský, otvorený list kňaza Štefana Mordela predsedovi KDH. Otvorený list Štefana Mordela predsedovi KDH prinášame v plnom znení. Pred pár dňami som poslal predsedovi KDH svoj list ako reakciu na vystúpenie jeho manželky Lexman, pretože toto je vystúpenie bolo veľmi urážlivé voči našej krajine. Nemohol som mlčať, ale toto je vystúpenie som reagoval svojim listom adresovanom predsedovi KDH, ktorý som mu poslal elektronickou poštou. Napokon som sa rozhodol tento svoj list pánovi Majerskému zverejniť, keďže vystúpenie Lexman, poslankyne za KDH, v Európskom parlamente bolo verejne a šíri sa po internete. Tieto skutočnosti ma príjmeli rozhodnutiu tiež verejne vyjadriť svoje stanovisko k danej téme. Keď sa objavila správa, že KDH pôjde do volieb spoločne s Progresívnym Slovenskom a s ostatnými opozičnými stranami, uvedomil som si, že kresťan nemôže voliť s čistým svedomím toto hnutie. Túto skutočnosť napokon potvrdil aj poslanec Stachura za KDH v relácii na teatri s moderátorom Bielikom. Keď povedal, že ak bude treba, tak budúci rok pred parlamentnými voľbami vytvoria spoločnú koalíciu Progresívne Slovensko, SAS, KDH a Demokrati. A do volieb pôjdu spoločne, aby neprepadli hlasy. Z toho jasne vyplýva, že podporiť vo voľbách KDH znamená podporiť Progresívne Slovensko, ktoré zásadne odmieta kresťanské hodnoty a tiež aj hodnoty prirodzeného práva. Chcem ešte raz dodať, že po vystúpení Lexman vznikla v Europarlamente ostrá polemika a jedna poslankyňa povedala, že Slovensko nie je právnym štátom, pretože neuznáva tzv. Európske hodnoty. Výslovne spomenula aj zmenu v ústave Slovenskej republiky, ktorá zakotvila tézu, že manželstvo vytvárajú iba muž a žena. Takže ak toto považujú snaživí progresívci za protiprávny čin, čo potom ešte možno od nich čakať v iných otázkach? To, že naši tzv. Kresťanskí demokrati sa chcú postaviť do jedného bojového šíku s tými progresivistickým prúdom, je pre mňa absolútne nepochopiteľné. Práve preto som pristúpil k rozhodnutiu tento svoj list pánovi Majerskému zverejniť. Osobne si ho môžem vážiť. Nikoho nechcem znevážiť ani nejakým spôsobom ublížiť. Ale nemôže byť ľahostajné, ak niekto tupí Slovensko na svetovom fóre, akým je Európsky parlament. Vážený pán Majerský, práve som si vypočul príspevok vašej manželky, pani Lexman, a musím vám vyjadriť svoje zdesenie nad tým, ako vystúpila na zasadaní Európskej parlamenta. Jej arogantné slova proti Slovensku a jeho vláde ma doslovne šokovali. Za toto jej vystúpenie by sa žiadalo napísať otvorený list, aby sa otvorili oči tým kresťanským voličom, ktorí ešte stále veria, že KDH podporuje tradičné kresťanské hodnoty, ktoré mnohí vaši voliči vyznávajú. Je paradoxné, že agnostik Bláha obhajuje základné prirodzené hodnoty, ktoré popierajú progresívni extrémisti. A za každú cenu chcú presadiť tzv. Gender ideológiu ako základné ľudské právo. To, že vaša manželka vyjadrila tak explicitne svoje nepriateľstvo voči Slovensku, je zarážajúce. Doslovne povedala, aby Slovensko bolo domom, bolo by v ňom šero. Korupcia sa ponára našu spoločnosť do tmy. Súčasná vláda zhasína jedno svetlo za druhým, keď oslabuje a ruší inštitúcie na odhaľovanie trestných činov. Ľudia si uvedomujú, že korupcia je rozšírenejšia a okráda ich o lepší život.
Skutočnosť, že sa vaša manželka odhodlala na takýto bezprecedentný útok voči našej vlasti, je skutočne zarážajúca. Výslovne a bezostyšne obviňuje korupcie súčasnú vládu, ale ani slovkom nespomenula, aké korupcie bola za bývalej vlády. Ani slovkom nespomenula o korupcii z tábora jej opozičného spojenca. To naozaj myslíte v KDH vážne, že sa u nás porušujú základné ľudské práva, pretože sa u nás ešte nedajú sobáše gejov, ale zjeb? To, že u nás sa neuskutočnila migrácia ako v západnej Európe? Z tohto vystúpenia pani Lexman je úplne jasné, že súčasné vedenie KDH nerešpektuje základné ľudské hodnoty postavené na kresťanskom a prirodzenom zákone. Ste priam posadnutí dekadentenciou, neomarxistickou ideológiou, ktorá je na míle vzdialená od kresťanských hodnôt. A čo sa týka toho oslabovania, respektíve rušenia inštitúcií na odhaľovanie trestných činov, neviem, z ktorého šuplíka vytiahla pani Lexman túto múdrosť. To považujte v KDH za normálne a dovolené to, čo sa dialo za minulej vlády, keď nevinní ľudia boli usvedčovaní tzv. Kajúcnikmi a tí potom boli odsúdení na dlhé roky väzenia. Koľkí ľudia pri tom usvedčovaní prišli o život. Vláda predsa musí urobiť v tejto veci nápravu, aby vyšetrovatelia konali v súlade so zákonom a nie naopak. Za každú cenu niekoho usvedčiť a uväzniť, aby jeho úrad mohol prevziať nejaký iný protežant z toho správneho prúdu. Trpko mi je v duši, keď vás musím písať tieto riadky. Prednedávnom sme sa dokonca stretli aj osobne a mali sme možnosť si vymeniť niekoľko poznámok. Povedal som vám, že by Slovensko potrebovalo kresťanskú stranu, ktorá by mala v programe aj sociálnu otázku v zmysle sociálnej náuky cirkvi. Povedali ste mi, že vy ste takouto stranou. Žiaľ, z vašich verejných vystúpení nemám tento dojem, pretože s veľkou bolesťou v srdci musím konštatovať, že KDH nie je ani kresťanské, ani sociálne. Jednoducho sa zapojilo do hlavného prúdu dnešného liberalizmu a progresivizmu, ktoré nemá nič spoločné s kresťanstvom. Ostávam s pozdravom a nádejou, že KDH sa zmení a vráti sa k hodnotám, ktoré má vo svojom logu, alebo len to už nereálne, že KDH sa hodnotovo zmení. To však záleží už len od vás, ktorým smerom sa bude KDH uberať. Vyjadril sa Štefan Mordel. Čo si o tomto myslíte? Zanechajte nám váš komentár, like a odber. Ďakujeme vám. Váš slovenský konzervatívec.